Čaute ľudia, sme u ďalšieho videa. A dneska ideme hodnotiť youtuberov. OK, máme tu tohto, neviem ako sa volá, tak dáme nepoznám. Porty, ten je dobrý, dáme na celkom dobré. Teraz tu máme tohto 6, nepoznám. OK ľudia. Dobre, a napíšte zatiaľ do komentárov, že čo mám ďalšie video natočiť. Dobre, tak tohto nepoznám. Tohto poznám, ale je dosť hrozný. Ľudia, dobre, nepoznám. Bastrix dáme na celkom dobre, lebo on je dosť dobrý youtuber. Fizi ho dáme na hore rozhodne. On je dobrý, Natasha Challenge, nepoznám. Nepoznám tohto, typka do 2 minút poznám, to je celkom dobré. Duklok, ja ho nepozrávam, ani Čechoklauna. Dobre ľudia, teraz mačka Jackie Moonová, dobre. Teraz Mesíc, to dáme na hore, no na Legendary, takto mi písal. No na hore to dáme, ešte nie na Legendary. Tu máme Dazer hore. O tom zaujímavosti to dáme na najhoršie. No, tieto nepozerávam väčšinou. Dobre, toho Smajla nepoznám, tohto typka nepoznám, tohto celkom dobre typka, tento je tiež Fortnite, poznám, a ja Fortnite až tak nehrávam. OK, nepoznám. Zek poznám, ten je dobrý, dobre. Teraz tu máme ešte Ment, tu je Menta dáme na najhoršie. Predeti Jekaku, alebo bez ukážky dáme na najhoršie. Jakari Legendary rozhodne. Dobre, máme tu tohto Matema dáme na celkom dobre. Potom tu máme Fortnite, najhorší nepoznám. Tento je Smiling, poznám. Top, poznám. Tohto tu neviem ako sa volá. Nie takýho, ten je dobrý. Parkourista. Míša, poznám, ale nie na Fety Pillow, ale prepáč. House tiež. House asi občas tiež pozriem, ale nie až tak dobrý ako tí, čo sú na hore tabulke. Väčšina z týchto youtuberov nepoznám, veď vidíte. Python Games. Tohto poznám. Neviem. Tu je Handys. Toho poznám, dáme na celkom dobré. To taká týpkyňa, nepoznám. Nepoznám, to je Stay 12, poznám, dáme na celkom dobré. Nepoznám, to je Kúzelník. Tohto nepoznám, už máme dosť veľa, nepoznám. Freak Cud, to čo je za youtuber. OK, tu je Zek, top 5 zaujímavostí. Top 5 zaujímavostí dáme na celkom dobré. To dáme na celkom dobré. Týchto nepoznám, možno jedného. Pevnosť a Alkan. Alkan je dobrý, ale zase mňa Fortnite až tak nebaví. Pevnosť, pevnosť som tam nechcel dať. Jeho dám. Toto nepoznám. Tu poznám iba Víťu a Studio Moon.
OK. Tak. Teraz tohto nepozná nám a Moon dáme na dobrý celkom. Moona dáme na hore. Či celkom dobre? Dáme na hore. Nie, hore, hej, dáme. A teraz ideme tých youtuberov zoradiť, že tak ako chceme, že no tých dobrých už iba, ktorých tu necháme. To 5 nepozerám, tých, čo väčšina pozerám. Do 2 minút, nepozerám až tak často. Do top, Teraz mi to tak... Teraz tu máme... Nie to... Zek nepozerám až tak často. Do 2 minút nepozerám až tak často. Tohto nepozerám týpka až tak často. Tohto tu týpka, to je nejaký... Dobre, pevnosť sa poznám, Bastrik sa poznám. Napíšte do komentárov, že aký je váš najlepší youtuber. Tu máme, teraz dáme na Legendary. Jasné, dáme tam Dejzra, Fiziho, Dariho, Moona tam nedáme, možno dáme tam Mesíc, dáme tam Pevnosta a možno Bastrix. O tak, ešte koho by sa mohlo dať? Premýšľam, či dám Handisa. Aj neviem. Ak sa vám toto video páčilo, daj like a odber u ďalšieho videa zase.